to trošku polejeme. Slabo horí, no. Miško, trošku ho prisvíc, majetu. Ajha, to som nechcel, veru. No, trošku. Tričko ešte nehorá. No našťastie nie, musím si zakúpať. Aj obočie. Obočie potrebujeme teraz bez svadba, tak to... Urobíš si linky. Čášku, stužku. Číňansky. Ešte, že to existuje. No, ale potom musíš vedieť, kde to chytí. No Slavenky, a čo hovoríš zatiaľ? To paráda, že? Zvládla, že to bolo. Takú show ešte nemám vôbec nikde, Riky. Výslanku, ne? No. Nerovný povrch mám pod nohami, asi za to. Na budúce vyrovnáme. No hoďte mu tam tú tretiu fľašu. No, k tretej som sa ešte nedostal, ale chcem sa aj tam dopracovať. K 10. narodeninám. 10. narodenia budú aj 3 fľaše. Viete, čo spýtate sa, že koľko 100 fľa som rozbil v pivnici? To bude lepšia otázka, nejakých 400. 400 fľaš asi. Prosím? Aj za oheň, či sa to niekedy podarilo chytiť? No áno, jasné. Na začiatku, na záhrade, to susedia počuli rev, tak videli, že aha. To bol asi oheň na miesto fľaši. Skúste to vidieť, aspoň fľašu. Táto nech vás odfotí. Máme, počkať.